Takže ja som si pre vás pripravil pokus, kde dokážem, že vzduch je naozaj izolant, ale že voda nie je izolant, tepelný izolant. Takže použijem na to varnú kanvicu, kde bude vrieť voda v tej varnej kanvici. No, tu bude vrieť voda a nad ňu dám takú plastelínu, ktorá bude ak bude cítiť tá plastelína teplo, tak zmodrie. To je auto? Kanvica. A vlastne zmodrie pretože táto vodná para, čo stúpa, nie je to už vzduch, čo je izolant, ale je to vodná para, čiže voda. A tak dokážem, že voda nie je tepelný izolant. Potom pri druhom pokuse zase bude varná kanvica vrieť, ale tú plastelínu dám vedľa a ostane taká, aká bola, pretože no, ona ostane taká fialová asi jak toto, ale tam zmodrie úplne. No a tuto ostane taká, aká je, pretože vzduch je izolant tepelný a para vstúpa hore, nie vstúpa. Takže to ostane taká, aká bolo. Toto je základná farba tej plastelíny. Keď voda zobrie, tak dám ju nad. Najprv ju dám pri. Za chvíľku Výborne, ďakujeme. Teraz voda vrie, ale plastelína už nerobí. Stále je rovnaká. A teraz to dám vlastne nad. Plastelína zmodrie. Aha. Ucha? Ale ucha. Takže tak som vlastne dokázal, že vodná para, ktorá obsahuje vodu, nie je izolantom, ale vzduch je.